Plus vybieme. To mi zaprečilo. No tak to vyhráva, devčatá. Čo? Toto vyhráva. No, tak, to som za to išla. No, tak. Tu je ten čunzlík. A teraz čo? No, tak to je jasné. Ja neviem vôbec. Ania, čo mi poradila? Ja som ma furt poradila. Ešte zle radila. Ja som fakt bola presvedčená, že tam je. Však vy chodíte. Ale nám ešte jedno možno. Nie, je to pomiešané, chodíte vy. To čo znamená? Tak ty chodíte raz. Prosím? To čo znamená? To sú tieto obavy o zrešení? Hej. Ach, jaj. Ale chyba, Anna. No to je to, vidíte, však to není fair play toto. No, to jak je to? No tak toto je tvoj banán. Tak vlastne ty nepovedala, no. Tak to berám. No každý si spočítajte a ideme Ja nemusím ani počítať. Ale chceme to počuť, kto ako dopadol. Tak teraz sa... Nekaž na hlas povedať. Všetko rozlistané spôsoby boli prázdne ikonky. Skúša ešte aj... Susmo, vyklič. Určite niečo tam nájdeš. Čo chceš, prosím, čo chceš? A nelez. Čo chceš? 8. Musím ti dať. Minimálne 2 si podvádzala. Jak som 2 podvádzala? Ja som to všetko videla. Aj to robíš, čo to je? No tak čo robíme? To je pexeso, nie? Ešte odfočíme vyťazku. Síce pozorničku, ale vyťazku. To aby bolo vidno do najcenu. Čo je prvá cena? Erika, musíme naliať. Dačo. To je len posledná cena. Erika bude hrať. To nie je zmiery s tou prehrou. Nie, Erika bude hrať. Bomba do nosu. Erika bude hrať, ako sa je chlebiček. Ja nechcem hrať nič. A ono boli ako kolena. Pani Daj mi, však si daj chlebiček.